Pozrime sa. Viem. Chcem burger. Som pripravený. Začnime s mesom. Potrebujem nože. Môžem to urobiť rukami. Nasaďujem si rukavice. To je lepšie. Och, Barney, ľudské ruky? Áno, ale to je tajomstvo. Beriem nože a krájam meso. Voilà, hotovo. Kosť nepotrebujeme. Postaram sa o to sám. Wow, Barney, mal by si prestať. Na mese bude slina. Hej, prestaň s tým. Mám lepší burger. Použijem donut, rozrežem ho na 2 polovice, pridám šľahačku, cukríky a viac šľahačky. Pokračujem s Oreo. Viac šľahačky, nejaké gumové červíky a tu je vrchná časť. A zvyšok šľahačky môžem zjesť sám. Pekné, wow! A ja mám rád šľahačku, pokojne sa podel, ach, nebuď chamtivý. Och, Barney! Tu to máme. Mňam. Jaj, dobre, au. Ups, Quentin, prepáč. No, tu sú fašírky. Vyhadzujem ich hore. Medzi tým urobím burger. Mám obrovskú žemľu v tvare kosti. Pridávam všetky ingrediencie. Milujem syr. Teraz je čas na nejaké omáčky, kečup a horčica. No, všetko som stihol práve včas. Tu sú fašírky. Zakrývam žimľou, hotovo. Babka! Potrebujem opražiť fašírku. Bude to s dymom. Ach, Barney, nič sa nestalo. Barney, to je v poriadku. Vymením to za nové. Daj mi pár minút a všetko urobím. Hotovo. Alebo si to môžeš vyskúšať. Pristane ti to. Kde som to bol? Ach, kapusta. Rozrezávam ju na 2 polovice. Toto budú moje žemle. Zostavujem burger, mrkva, cibula a paradajky. Teraz potrebujeme peknú malú fašírku. Zakrývam ju kapustovou žemlou. Naživo? Skús to, kým je to horúce. Wow. Wow, toľko. Počkaj, čo? Čo to je? Kapusta? Nie, to nebudem jesť. A tento vyzerá ako telefón. Skúsme to. Je to také obrovské. A je to naozaj chutné. Mňam. Skvelá práca. A čo tu máme? Wow, je to sladký burger. A je taký chutný, veľmi sa mi páči. Taký skvelý nápad. Quentin, vyhral si. Ach, áno, moje prvé víťazstvo. A Barney prehral. Čo? Čo chcem teraz? Správne. Urob mi nejaké palacinky. Je to skvelý nápad. Viem. Och, Barney, daj mi misku. Vráť ju. Bábi, pozri na priadzu. Podarilo sa to. Dávam múku do misky, rozbíjam 2 vajcia a prilievam trochu mlieka. Poďme to vyšľahať. Skúšam to. Ňam. Ďalej potrebujeme nejaké... Ups. Barney.
Barney, mohol si ma udrieť? Odstráňujem etiketu. Budem potrebovať túto fľašu. Nasypem múku dovnútra a premiešam to. Ach, môj chrbát. Babi, aká nočná mora! Dovol mi ti pomôcť. Och, všetko je v poriadku? Ďakujem, Barney. Och, a tu je moje mlieko. Juchu, beriem ihlu a robím partie. A pozri sa na tie malé palacinky. No, môj prvý palacinka je hotový. Ozdobím ho polevou. Robím palacinku v tvare psa. To je úžasný nápad. Quentin? Potrebujem zmiešať cesto. Čo to bolo? Som pokrytý cestom. Štekli to, Barney. Prestaň. Dobre. Vedel som, že cesto nie je pre mňa. Vezmime si Haba Baba žuvačku. A Kia. Moje schopnosti tiež fungovali. Máme palacinky vyrobené zo žuvačky. Pridáme nejaké sirupy a voilà. A potrebujem pridať nejaké jahody. Hotovo. Skús to. Wow, urobil si to všetko pre mňa. Začnime s touto dúhovou. Je to trochu zvláštne. Wow, je to žuvačka. Super! A čo tu máme? Och, palacinky v tvare psa. Super! A pozri sa na tieto mini palacinky s jahodami a šlahačkou. Lahodné. Páči sa mi to. Babička, vyhrali ste. Áno, vedel som, že tu nemám žiadnu konkurenciu. Čo chcem teraz? Našiel som to. Chcem popcorn. To je jednoduché. Dal by som si nejaký popcorn. Mám ho priamo tu. Potrebujem len jednu vec. Mikrovlnku. Vložiť vrecko dovnútra a nechať na pár minút. Medzi tým sa môžem hrať. No, mám tu čerstvú kukuricu. Je úžasná. Potrebujem svoju krásnu ihlu. Vyberám horúcu žehličku a zohrievam ju, kým sa nezmení na pukance. Funguje to perfektne. Teraz ju namočíme do jahodového džemu. Wow, aké chutné. Neuveriteľné. Barney, drahý, pozri sa na toto. Nie. Neolizuj to. Zlý chlapec. Urobil som to pre Liv? Aký popcorn by som mal urobiť? To je nápad. Budeme robiť niečo neuveriteľné. Nasypeme kukuričné zrná na alobal. Pridáme cukríky Maltesers a zrolujeme to do gule. Teraz to musíme zohriať. Položím vedľa toho dynamit. Teraz pozor, bude výbuch. Wow, všetok popcorn sa rozletel po kuchyni. Ale vyzerá to chutne. Barney! Jej! Zabudol som na svoj popcorn. Prehrial som ho. Wow, fuj.
Čierny popcorn je úplne spálený. Fuj. Nie, nebudem to jesť. Ó, perfektný čokoládový popcorn. Láhodné, chcem jesť viac. A čo tento pokrm? Ó, popcorn a džem. To je zvláštna kombinácia. Takže Barney je víťaz. Ó, áno, moje prvé víťazstvo. Vďaka, Liu. Priatelia, nezabudnite dať tomuto videu like, zanechajte komentár nižšie a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála. Uvidíme sa čoskoro. Ahoj!